Veľkonočný pondelok 21. apríla 25. Stav Dyniča, pozeráme sa na mladú sateničku dynky. Už som vylámal, čo bolo navyše. Bravissimo tiež už vylámané, ale ešte bude potrebné pokračovať, lebo rastie jak šialené. Ešte stále Bravissimo, jeden koreň. Tuto je premiešaný s Garoldom, ktorý chcem preštepiť. Eto táto časť, táto zadná časť, ale tie veľké narastené sú ešte stále Bravissimo. Tu už je pohľad na skazku, tentokrát pod Lexanom. Ešte budem musieť poprerieďovať ledorasty, lebo tiež ich ešte ostalo hodne. V lani preštepený koreň Glenory. Tu sa chytilo Grand Prix. Dole Milana. Najkrajšie sa chytil Rombik, kde vyzerá, že by sme aj volačo mohli okoštovať. Ostatné ešte uvidíme. Tu už zadná časť popri plote. Kišmiš čierny sultán s katalóniou. Narašené o dosť menej. Už tiež povylámované, čo to. Tu už je aj náchodka. Tá ide zatiaľ slabšie, ale to je štandard. Glenora. A biele čudo, tiež veľmi pekne. Toto krásny jutal. Farebný. Mladá sadenička. A to sú už mladé sadeničky. Váňajšia výsadba, posledné milné miesta. Chytila sa aj Milánka, ktorú som nešťastne vylomil. Už pohľad na hornú pergolu. Rembo, Ciravá Zagra. To je biela akácia, ale asi nič nebude. To sú ich vedených pár púčikov. Asi pôjde dopreč. Daria. Efiop. Čakám si ísť takto trošku ďalej. Efiop. Mladšia sadenica Chrusta. Galahad. A tak to vyzerá. Toto horné je Adler. Bola menej narašený. Aj toto celé je tiež Adler. Ešte len začína. Avatar, to ide tiež celkom pekne. Hore preštepené zolotce, ale do zolotce. V lani. Uvidíme, ak sa mi to podarí pozohýňať, či to nepovylámujem.
Rochefort. Ten tiež sa ešte len zobudza. Toto je on napríklad. Toto narašené viacej, to je bananas. A toto sú nové výhonky na kríku, ktorú idem preštepiť. Aj toto. Tu je Everest, tajná monacha. Ladaný 2 veľmi zle vyzrelo drevo a jeseň nebol ani preťažený, ale tak preto ide teda z takýchto ani nie ťažňov, ale len z kordónu v podstate. A 2 na 3 očka, ako kde. Jeden ťažeň vyzeral normálne a ten ide celkom pekne. Árny, štandardne. Stovky. Letorastov. Je veľmi pekné. Budem ešte musieť radikálne povylamovať, aby nebol preťažený. Armani má zatiaľ meškanie, ale keby vedel, že ho chcem preštepiť. Túto jednu časť pri susedovom plote. Mladšia sadenica asi 3-ročná. Gin. Dúfam, že už tento rok niečo na nej bude. Ide aj tu hore. Tu už by nejaké strapčeky snad mohli byť. Vážená Taraši asi na 105% očiek. Už som robil pomerne veľkú prebierku, ale aj tak ešte bude treba hodne popreberať. To najväčšie je doštepené Bravissimo. Mini strápčeky zatiaľ. Aj to iba na zopár. Veles, chcem ho preštípiť. Heliodor zatiaľ nechám. Uvidíme. Tuto ďalej Cimus. Tuto ešte premiešaný s Heliodorom. Tu som ešte nevylamoval. V strede toto je Aladin. No a posledný skleníkový Cimus. Ten už bude mať za chvíľku 3/4 metra. Rastie jak z vody, teda jak z hnojiva. Som niektoré kvety musel poliť, boli enormne veľké. Na tých najväčších letorastoch zatiaľ takto, no.